s reláciou Vyblednuté časom zavítame dnes po tretí krát do Hodruše Hámrov, do materskej školy na Kyslej. Doteraz to bolo najprv pri príležitosti karnevalu a druhýkrát na konci školského roka 1998-99. Dnešná návšteva bude o niečo málo staršia ako tá predchádzajúca, ktorú sme vysielali vlani v lete. Je z 2. júna 1999. Bol obyčajný pracovný deň a rodičia odišli do zamestnania. Pozrieme sa, ako čas detí za ten čas spoločne trávila dopoludnie pod dohľadom personálu škôlky, a to pri viac či menej obľúbených činnostiach. Stačí.
Materská škola v Hodruši Hámroch na Kyslej pochádza zo 70. rokov minulého storočia. Mala 4 triedy a na konci predchádzajúceho tisícročia chodilo do nej okolo 85 detí. Riaditeľkou škôlky bola Alena Pitnerová, učiteľkami Martina Andrášiová, Lidia Miháliková a Olga Zmorajová. 2. júna 1999 bolo pekné počasie a deti mohli tak tráviť čas vonku na školskom ihrisku. Mohli sa venovať voľnej zábave, organizovaným aktivitám alebo nacvičovaniu programu na najbližšie vystúpenie. Veď sa blížil koniec školského roka a na programe bola 29. júna slávnosť. 13 predškolákov sa lúčilo so škôlkou, s mladšími kamarátmi, s učiteľkami, kuchárkami, upratovačkami. Ale to ste už videli. Thank you.
Au, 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 au